Celý tento týždenník venujeme motorizmu, jeho zaujímavostiam, ale aj problémom. A začneme v autoškole, v trenažérovej učebni automobilového učilišťa v Nitre. Pozor na nepozorných a nedisciplinovaných chodcov. Z riadiaceho pultu možno vyvolať aj rôzne poruchy automobilu, ktoré frekventant musí hneď hlásiť. Okrem toho jeho jazda sa presne zaznamenáva na graf. Ak je bezchybná, potom môže presadnúť na ozajstný automobil. A jsme v terénu, na našich silnicích a u problému našeho motorismu a dopravy číslo 1. Naše silniční síť je podprůměrná, přetížená. Vozovky jsou úzké, mosty ještě užší. Zvláštností je vysoký podíl nákladní a autobusové dopravy. Velký počet úrovňových křižovatek a železničních přejezdů dovoluje jen 50-kilometrovou průměrnou rychlost. Slovom ako soľ by sa nám už zišla diaľnica. Hovorí sa o nej už od 33. roku a dokonca v 39. ju aj rozostávali. Rozostávané úseky a mosty medzi Prahou a Humpolcom a na Morave pojali do trasy chystanej diaľnice, ktorá bude prechádzať celou republikou, spojovať všetky dôležité centrá a naväzovať na viacerých miestach na európsku sieť diaľníc. S výstavbou sa má začať v roku 1968 a dokončená má byť v roku 1990. No a jak se na takové dálnici bude jezdit, to jsme si odskočili nafilmovat do sousedního Rakouska na dálnici Vídeň-Salzburg-Mnichov. Samozřejmě, že i podle naší budoucí dálnice budou po celé délce v určitých vzdálenostech servisní služby, motely, motoresty a všechno to, co patří k dobré dálnici, ale jejím hlavním posláním bude rychle spojovat vzdálená místa. Předpokládá se totiž, že v roce 1975 bude i u nás motorismus na světové úrovni. Hneď v zákrute v Považskej Tepleji, u nás doma, môžeme sa už teraz pochváliť pekným motorestom, ktorý vybudovalo ľudové spotrebné družstvo Jednota. Motorest má 18 jedno- a dvojposteľových izieb, denný bar a samoobslužný servis. Iniciatívna Jednota postavila motorest aj na kamennom mlyne pri Malackách, na hlavnej ceste z Bratislavy do Brna. Pre oddych a občerstvenie motoristov je tu k dispozícii reštaurácia a denný bar. Chválihodnú iniciatívu Jednoty by mali nasledovať aj štátne podniky cestovného ruchu. Bolesti za krkem a v kříži po dlouhé cestě řidiči velmi dobře znají. Je dobré na chvíli zastavit a odpočinout si. 75letý německý profesor gymnastiky Heinrich Medau se už 30 let zabývá tímto problémem a motoristům doporučuje takovéhle cvičení. Lehněte si, ramena nechejte v normální poloze, dýchejte klidně a nohama pohybujte, jako kdybyste jeli na kole.
Toto malé cvičení má blahodárný vliv na páteř a příjemně osvěží před další cestou. Lebo jazdiť na diaľnici, najmä v čase zvýšeného ruchu, v dlhých kolonách aut, nie je také jednoduché. Polícia pozoruje dopravu pomocou vrtuľníka a zo vzduchu dáva aj príkazy na odstránenie zápchy. Tieto zábery sú z bavorskej diaľnice. Bilancia zvýšeného ruchu cez veľkonočné sviatky bola 800 zrážok, 19 mŕtvych a veľký počet ťažko a ľahšie ranených. Pritom zástupca bavorskej polície vyhlásil, išlo to ľahšie, ako sme predpokladali. Vodiči boli rozumní a disciplinovaní. Ani jedno, ani druhé není vhodné při posuzování těchto jezdců. Aby bylo více místa na silnicích, jezdí jen na 2 kolech, ale žerty stranou. Tyto ukázky předvádějí artisté na autorodeu v Bruselu. Garáže – svetový problém. Kde ich stavať? Jedine do výšky alebo pod zemou. Nové parížské parkovisko Haussmann je pod zemou a má 6 poschodí. Sú tu servisy a miesto pre 2000 vozov. Parkování – další světový problém. Nevšak pro tohoto vynalezavého motoristu. Špinavá anebo propálená kapsa od výfuku? Raději to, než proštípnutý kupón. Zdá sa, že v budúcnosti bude lepšie cestovať v roteli, čiže v moteli na kolesách. Odpadnú starosti s vlastným autom, ubytovaním a stravovaním a cestovanie zostane. Auta, auta, auta. Jedním se zdá, že jich je mnoho, jiní se jich dočkat nemohou, ale o tom nechceme hovořit. Tohto pána iste ani vo sne nenapadne, že by táto pani bola jeho nepriateľkou. A táto by mala niečo proti tomuto pánovi? Iste nie, veď sme ich vybrali náhodne. No títo zamorovači vzduchu iste nie sú priateľmi chodcov. Len pre zlú náladu vyviedol riadič túto neplechu. Kto sedí za volantom, cíti sa čímsi viac? Nie je to bezohľadnosť? Voči nej staviame takú jednoduchú vlastnosť, ako je ohľaduplnosť. Ano, ohleduplnost, ale i chodců vůči řidičům. Ruku na srdce, všichni, co nepořádně přecházíte přes ulice, co byste vy na to říkali, kdybyste seděli za volantem? Tedy vzájemnou ohleduplnost, prosím, nejen na silnicích a přechodech, ale i jinde ve vztazích mezi lidmi. Deti musia do školy a zo školy cez ulicu. A to vždy v dopravnej špičke. Každodenný problém nielen západného Berlína, odkiaľ sú tieto zábery, ale aj ostatných oveľa menších miest. V západnom Berlíne je každou 10. obeťou dopravnej nehody dieťa. A pritom sú možnosti, ako bezpečne prejsť. Tento mladý muž prechádza cez ulicu správne. Zapne si zelenú a pokojne prejde. Má na to ako malý občan tohto veľkého mesta právo.
20 metrů vysoký hořící gejzír chrlí z hloubky 1700 metrů bahno a žhavý písek po nedávné explozi zemních plynů u obce Palín ve východoslovenské nížině. Práci záchranných čet stěžuje vrtná věž, která se zřítila do kráteru, a 1500 stupňů vysoká teplota. Neštěstí si do této chvíle vyžádalo 4 lidských životů. Navzdory úsilí zachránců se dosud nepodařilo požár plynů uhasit. Rondo Esperanto, strojárne Piesok. Takmer 70 dopisovateľov z celého sveta posiela listy a pohľadnice účastníkom kurzu Esperanta v strojárniach v Piesku. Kurz vedie závodný lekár dr. Nekuda. Ocase vevia leter vespero dum Pasco 1966 mi sendas al vi el Texas kai Usono salutoin kai el corain bon desiroin. Mi desiras al via klubo crescadon kai successon dum la venonta jaro. Samideane via August Persson. A teraz si to preložíme. Z príležitosti ukončenia kurzu zasielam vám z Texasu a zo Spojených štátov amerických veľa srdečných pozdravov a srdečné blahoželanie. Prajem vám a vášmu klubu mnoho úspechov počas celého roku. So srdečným pozdravom ostáva váš priateľ Angus Persson. Dobre. Naschledanou, teto. Dlouho na vás budeme vzpomínat. a 60 dětí, které strávili celý školní rok v chatě energetických závodů Harmonii, nezapomene na ty, kteří jim po loňské dunajské povodni poskytli nový domov. Po roce opět doma v rodném Čalovci. Čalovec nyní omládnou dvojnásobně. Ulice nových domů ožily ruchem dětí. Rýbezle a chutné víno šírili odávna dobrú povesť Devína, obce na sútoku Moravy a Dunaja. Pre krásnu polohu a cenné historické pamiatky bol Devín vyhľadávaným miestom príjemného oddychu. Zdá sa, že stará tradícia po rokoch opäť ožíva. Lenže návštevníci, ktorí sem denne prichádzajú zo všetkých strán, sú sklamaní. Bývalá pohostinnosť je tu neznámym pojmom. Útulné záhradné hostince obsadili rôzne podniky a tie veru nikoho nepohostia. Ani obci nepridali na kráse. Všetko tu pomaly chátra. Domy ako by chceli narýchlo získať patinu a vzhľad historických pamätníkov. Na reštaurovanie darmo čakajú hradné múry, hoci architekti Daříček a Kryžan už dávno vypracovali návrhy na ich obnovu.
Pamiatkári pripravujú štúdie na úpravu a využitie hradných objektov. V útvare hlavného architekta mesta Bratislavy riešia urbanistické problémy dediny a okolia. Ale Devín potrebuje okamžitú pomoc, aby sa zachránilo aspoň to, čo sa ešte zachrániť dá, a využili možnosti turistického ruchu, ktoré sa priamo núkajú. Veľa sobášov, Veľa prírastkov. s drobizgom máme však aj veľa starostí. Najmä so školákmi základných 9-ročných škôl. Mnohí chodia do škôl, ktoré pamätajú ešte ich prarodičov. Inde sa zasa učia aj na 3 zmeny. V minulom roku odovzdali stavbári 46 nových škôl so 606 učebňami. Do konca tohto roku majú odovzdať o 60 učební viac. Zdá sa, že by bolo všetko v poriadku, keby ich naozaj odovzdali. Ukážeme vám však, ako to na väčšine stavenísk vyzerá. V Malženiciach stavbárom škola nechýba. Oni totiž už do starej chodiť nebudú. Čo na to vedúci stavby? Meškáme hlavne preto, že denne sme dostávali na murára iba 500 tehál, čo je norma na jedného učňa. Naši majstri musia teraz vykonávať náhradné práce. Tehly, ktoré sme teraz dostali, sú nevyhovujúcej kvality, takže murovanie pilierov sme museli úplne zastaviť. A tým viaznú i všetky práce. V Nitre sa mali dvíhať múry strednej poľnohospodárskej technickej školy už od jary. No od vlaňajšej jesene sa tu skoro vôbec nepracovalo a tak z plánovaných miliónov vyčerpali sotva 50 000 korún. Vypočujme si vedúceho stavby. V počiatku výstavby nás zabrzdilo neskoré zapojenie elektriky a vodovodu, na ktoré sme čakali takmer pol roka. Akcia Dunaj, na ktorú sme vyslali 3 kompletné čaty, zhoršila situáciu v pracovných silách. Toho času preberá výstavbu školy stavebná správa Topolčany od stavebnej správy Nitra, čo tiež nemá dobrý vplyv na postup stavebných prác. Spustnuté sídlo feudálov v Rišňovciach. Tak prístroje, ktoré sú založené na tlaku vzduchu a na atmosférickom tlaku, patrí aj pumpa na zdvih. Tu máme na obrázku. Z čoho sa pumpa na zdvih skladá? Tak je to nasávacia trubica, ktorá je pripojená na dutý valec. Vo valci sa pohybuje piesť. Dolu na spodu valca je záklopka. Ako táto pumpa pracuje? Nasávacia trubica siaha až do vody. Hore. Prečo? Lebo sa zväčšuje priestor. A čím je priestor väčší, tým je V tlak. takomto prostredí sa učí 450 školských detí. Áno, ale všetci veria, že v októbri sa situácia zmení, lebo neďaleko sa stavia nová škola. Vlastne stavala. Najprv murárov niekoľkokrát odvolali pre nedostatok tehál a teraz znova na výstavbu bytov do Nitry.
A tak deťom i učiteľom ostáva naozaj iba nádej. Tehly. Bez nich sa ani jedna škola nedá postaviť. Pre ne je najviac zohrozená výstavba. A čo hovoria riaditelia tehelní? Závod Pezinok si svoje plánované úlohy plní na 100%, ba do konca roku vyprodukuje pre naše národné hospodárstvo i 1 000 000 tehál navyše. Tehliari majú čisté svedomie. Im by teda naozaj mohli pomôcť iba čary. Nie, tu nejaký kúzelník nepomôže. Chyba je inde. Pomôcť si musíme sami. Do roku 1970 máme postaviť 300 škôl so 4440 učebňami, čo nie je ľahká úloha. Zlepšiť sa musí najmä príprava stavenísk. Takisto nesmie zaostávať materiálová a výrobná príprava. Zodpovednosť za postavenie nových škôl je predovšetkým na stavbároch. Áno, no pomôcť musia aj národné výbory a pomôcť musia aj rodičia a priatelia školy.